Všetci poznáme bežné stavby a objekty, o ktorých s určitosťou vieme, že sú murované. Súčasťou našich miest a dedín sú však aj rôzne iné murované konštrukcie, ako napríklad ohradné múry, parcelné múry alebo oporné. Tieto zanikajú ako prvé, nakoľko sú najviac ovplyvnené počasím. Najvyužívanejším spôsobom u nás je murovanie z lomového kameňa. Ideálne je použiť kameň z lokálneho lomu, pokiaľ dostatočne odoláva mrazu. Základná štruktúra múru je tvorená lícom, buď jednostranným v prípade oporných múrov, alebo obojstranným v prípade napríklad ohradných múrov. Za lícom sa nachádza jadro múru, ktoré býva tvorené menšími kameňmi. Ďalšími časťami sú základ a koruna múru. Staticky najúnosnejším spôsobom murovania z lomového kameňa je tzv. Riadkované murivo s výškou riadku 60 cm až 1,2 metra. Štruktúra jednotlivých riadkov je nasledovná a opakujúca sa. Väčšie až stredné bloky kameňa sú dookola vyklinované menšími. Na záver je riadok uzavretý do prísnej roviny vymazaný maltou. Dôležité je jednotlivé riadky dostatočne preväzovať, to znamená, že zvislé škáry by sa nemali stretávať v jednom bode. Pre celkovú únosnosť muriva je dôležité dodržiavať takú hrúbku škár, ktorá je nevyhnutná iba pre zrovnanie murovacieho materiálu. Jej maximálna hrúbka by nemala presiahnuť 4 cm. Založenie nadzákladových častí muriv je mimoriadne dôležité. Volíme stredne veľké bloky kameňa, pri ktorých si vyberáme najkrajšiu stranu a otáčame ju do líca muriva. Majme na pamäti, že kamene ukladáme najmä na ležato, nemusíme za každú cenu najväčšiu plochu otočiť do líca. Práve pri vápenej a modifikovaných vápených maltách to nie je ani možné. Dovezanú zásobu kameňa triedime počas murovania na rôzne skupiny. Väčšie bloky rozdelíme kamenárskym spôsobom na menšie lícové kamene alebo ich použijeme do základu. Menšie použijeme v jadre muriva alebo na vyklinovanie lícových kameňov. Nespotrebovaný štrk a menšie kusy vieme použiť ako zásypový materiál. Jednoduchšie múriky môžu byť založené na polmetrových základoch, tie zložitejšie musia mať základ hlbší ako 1 meter. Všeobecne môžeme predpokladať, že stabilným základom, ktorý nám v zime nebude podmrzať, sú práve tie nad 1 meter. Na rozhraní základov a nadzákladového muriva sa síce historicky nepoužívala žiadna hydroizolácia, dnes ju tam však vieme vložiť a zabezpečiť tak dlhšiu životnosť nadzákladovým murivám hodzaj z vápenej malty. Nesmieme zabudnúť, že najmä a nie iba oporné múry by mali byť murované pod sklonom zhruba 10 stupňov. Takéto gravitačné múriky vedia byť vysoké aj niekoľko metrov. Kým v základoch sme použili malty, ktoré sú odolné voči trvalému zavlhaniu, v nadzákladí, ktoré je suchšie, si môžeme dovoliť použiť aj tradičnejšie materiály a esteticky hodnotnejšie, napríklad modifikovanú vápenú maltu. Nezabúdajme na to, že na jeden krát nevieme vymurovať ľubovoľnú výšku múru. Jeden záber muriva uzavretý zväčša riadkovaním musí najskôr dostatočne vyzrieť, až následne môžeme pokračovať ďalším záberom. Najmä v prípade pohľadového muriva je potrebné pracovať čisto. Pri ukladaní jednotlivých blokov kameňa je potrebné zachytávať a odrezávať prebytočnú maltu a priebežne upravovať škáry muriva. Majme na pamäti, že najmä pri použití tradičných vápených malt by mala byť škára drsná a nie uhladená. Ukončený múr je uzavretý korunou. V najjednoduchšom prípade býva vyškárovaná, inokedy zas prestrešená povedzme šindlovou striežkou. Špecialitou je zatrávnenie, ktoré buď prirodzene vznikne na zanikajúcich múroch, alebo sa používa ako konzervácia hradných múrov, prípadne múrov, ktoré sú umiestnené v krajine. Nezabúdajme na to, že pri niektorých murovaných konštrukciách je vhodnejšie zveriť návrh projektantovi alebo architektovi, ktorý konzultuje tento priebeh so statikom
a následne žiadať o povolenie stavebný úrad a v niektorých prípadoch aj pamiatkový úrad. V rámci údržby pravidelne kontrolujeme a revidujeme zastrešenie alebo zatrávnenie, kontrolujeme stav jednotlivých škár, prípadne vznikajúce kaverny. Použitie betónu, či už na domurovanie v rámci údržby, škárovanie kameňa alebo zaliatie koruny nie je vhodným riešením. Nezabúdajme na to, že škárovacia murovacia malta a zároveň malta pre úpravu koruny musí byť vždy minimálne mäkšia alebo rovnako tvrdá ako murovací materiál samotný. V prípade, že je murovacia malta alebo škárovací materiál tvrdší ako kameň, dôjde k jeho rozpadu a zostáva akási betónová sieť. Ak zvolíme vhodné materiály a pokračujeme dobrou údržbou, je životnosť múriu prakticky neobmedzená. Kameň, drevo, vápno, hlina, to sú archetypálne materiály, s ktorými sa stretávame pri historickej architektúre. Možno si to ani neuvedomujeme, ale takmer 90% zachovaných historických múrí je práve kamenných. S priznaným pohľadovým kamenným múrivom sa často stretávame v historických prostrediach práve vo verejnom priestore formou kadejakých oporných múrikov, ohradných múrov a tam sú veľmi dôležité, pretože sa stávajú organickou súčasťou toho miesta alebo mesta, pretože sa snažia vytvoriť akýsi balans medzi urbanizovaným prostredím a prírodným prostredím, do ktorého sú vložené. Dnes sa bohužiaľ stretávame s fenoménom akejsi skratky, používania prefabrikovaných prvkov, prípadne betónových náhražok a akejsi kapotáže, že kameň sa dostáva len do formy akéhosi make-upu, ktorý vlastne stráca autenticitu. Takže tieto falošné tóny neprinášajú obohatenie, ale naopak zlácňujú, devastujú hodnotné prostredie. Výzva pre všetkých majiteľov historických rodinných domov, aj všetkým samosprávam, ktoré sa starajú o obnovu verejných priestorov. Nebojte sa uplatniť tradičné kamenné múrivo a využiť lokálne zdroje, pretože je to rovnica, ktorej sa nemôžete pomýliť, ale naopak prostredie sa týmto vzorcom zhodnocuje a skvalitňuje.